Ahojte, zdravím vás všetkých, moje meno je Norbi Bilišič, som súčasťou týmu Fox Race Česko a Slovensko. A dneska, keď je už ten Mikuláš, tak sme sa vybrali na vodu s tým, že skúsime chytiť nejakého veľkého zubáča na spôsob vertikál z lode. Aby nám nebola zima, sme sa museli poriadne obliecť, topánky zimné, zimný komplet, čiapka, radiátor do lačku a ideme na to. Pripravili sme si pre vás nástrahy, na ktoré by sme dneska chceli chytať. Jedná sa o moju najobľúbenejšiu nástrahu tejto sezóny. Volá sa to Slick Finesse. Nachystal som si 20 a 16 cm modely. Takže toto budeme skúšať, uvidíme, čo nám to dá. Čo tu máme nové, alebo pre mňa teda nové, tieto Slick Ely, ja som na to v živote ešte nechytal. Teraz som ich dostal. Videl som to u zahraničných kolegov, že dosť im to funguje. Pekné zubáče na to majú pochytané. Takže nastražíme to, vyberieme sa na vodu a uvidíme, čo nám to dá dneska. Je to tam! Veľmi dôležitá vec, keď chytíte takúto veľkú rybu a idete s ňou spraviť fotky, že najprv ju odháknete v podberáku, nachystajte si foťák, všetky veci, až potom ju odfoťte, aby sa tá ryba zbytočne nedobila vonku. Krásna ryba, okolo 90 cm. Ideme si ju odmerať a rýchlo ju pustíme. Krásna vypasená ryba, tak nakoniec má 86 cm. Super, ideme ďalej, rýchlo ju pustíme. Pekne odplavala. Super. Takže prvú rybu už máme vonku. Záber prišiel na moju najobľúbenejšiu nástrahu Slick Finesse vo veľkosti 20 cm vo farbe Orange Aju. Táto nástraha mi priniesla tento rok nespočetné množstvo veľkých rýb. Nástrahy si robím sám.
Používam komponenty od Fox Rage. Do týchto 20 cm gum konkrétne dávam tieto 1.0. Krúžky používam vo veľkosti M, také stredné, obratlíky vo veľkosti 3. Čo je ešte taká zaujímavosť, niekedy používam takéto sklenené hrkavky do gum. To je taká sklenená tubička, sú v tom 3 guličky a ono to robí také nejaké vibrácie pod vodou, čo sa vlastne dravcom ľúbi. Vyrába sa to v 3 veľkostiach a to je asi všetko. A keď ste leniví, tak môžete si kúpiť hotovú nástrahu, ktoré sa vyrábajú v 2 veľkostiach. Jedna veľkosť je 16 cm 40 gramov a druhá veľkosť je 21 cm a 60 gramov. Takže to by bolo asi všetko. Ideme to ďalej skúšať a uvidíme, čo sa nám ešte podarí dneska do večera chytiť. Je to tam, ty koko, to čo je? Neskutočná ryba. Slick Finest 20 cm Orange Aju, tá istá farba. Chlapci, veľmi to funguje. Veľmi, nenormálna ryba. Druhá ryba dnešnej vychádzky. Ja si myslím, že rovných 90 cm. Ale krásne nabratá, vypapaná zima na zimu. Vypapaná ryba na zimu. Ťažko sa mi aj rozpráva. Neskutočná bomba. A ide si. Pekne odplával. Nemám slova. Čo sa týka zostavy, používam 2 prúty. Jeden je Fox Rage Warrior, tá najnižšia rada Zandercraft, s vrvácou záťažou 10 až 40 gramov, v dĺžke 210 cm. Táto palica mi zvládne jigové hlavičky do 50 gramov bez problémov. Tým, že to je krátke, tak týmto je vlastne dosť tuhé na to, aby som až do 50 gramov mohol dať jigové hlavičky. Druhá zostava je trošku pevnejšia. Jedná sa o TR Multipower, to je vlastne teraz najvyššia rada od Fox Rage. Vracia záťaž 1560, dĺžka 215 cm. S týmto bez problémov odchytám hlavy od 40 do 80 gramov. Ostal na hrane. Väčšinou v takomto ročnom období hľadáme bielu rybu na sonare pomocou liveka, lebo viem, že okolo bielých rýb sa vždy motá nejaký dravec.
Našli sme aj zo pár sumcov, ale sumce evidentne nereagujú na naše nástrahy, ale zubačom to očividne chutí. Tak naša výprava sa už blíži ku koncu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Baterky sa nám pomaly vybiehajú, takže vybrali sme sa už pomaly do prístavu. Možno sa nám ešte niečo podarí cestou. Keď nie, tak vám prajem krásne Vianoce a šťastný nový rok. Majte sa, ahojte. Ty brás, to je dobrá ryba, ty. Cestou do prístavu sme zapli jedného sumca. Máme už asi 10 minút na palici. Bude to pekná ryba na záver. Keď ju vyberieme ovšem. No poď môj. Je tam. Je to tam. Krásne ukončenie. Má to na kraji. Ale je pekne chytený. Au. Nástraha. Čo iné ako Slick Finesse, 20 centy. Krásna ryba, biela. Rýchlo ju odmeráme a už aj ju púšťame. $138. Yes. Jo. Môžeme ísť domov. Čaute.